Aby sa... Dobre, idem vám ukázať Janku moju krásnu. Spinka, Janka, spí. Ukáž. Prečo by bolo žalostrelu, budem spať a nebudem hrať proti cheaterovi skurvenému, vôbec ma to nebaví. Ľudia, máte tu česť počuť, ako Janka pradie. Janka pradie, počúvajte, ako pradie. Ukazuješ? Janka Ukazuješ, pradie. daj ho na full screen sa daj. Ukáž. To chcem vidieť. Mama povedala, že ty si Takto pradie moja Janka, ako Prada pradie. aj vybruje. Ako Prada, vy nepočuješ to? Stimuluje ti to penis. Že ako to zohrieva, ty kokot. Do oka. Takto vyzerá moja Janka. To je ritka, pekná ritka, vyholená, chlapci. Čo si kúpil riť? Ja som si kúpil pusy, ale mi poslali rity, kokot. A fresh pussy. Ukáž, ako na ne napľuješ. Fuj. Prečo píšeš krve do žetu? On tam má rozprávanie na Ty kvete. kokot, to čo si kúpil? Veď ti vravím vibračnú vagínu, ktorú mi poslali ako anal. Poslali mi anal. To tankuješ? Ale anal je lepšie ako Daj to vagína. na lebo full screen tú kameru. Nemám full screen. Dostane Tak ty si kokot. to daj na full screen. Nechce sa mi. Idem fajčiť, ty kokot. Nie, počúvaj, tak nechaj Janku streamovať. Ty si kokot. A čo tu bude? Bude tu priasť? 2 hodiny tu bude priasť? Že sledujte, ako Janka pradie. Si na ňu? Kámo, Idem Čaňo, cikať. daj to a Si cikať. slúbujem ti, že budeš mať tak 500 ľudí na streame, Idem, keď tam necháš ty zapnúť kokot, pozvon. idem fajčiť, chápeš? Tak Za chvíľku dostaneš pán, že to ukazuješ na streame, ty priebaný. Normálne Grinch on si objednal buzeránsku riť. A teraz sa vyhovára, lebo mu nesedí, vieš? Tak sa vyhovára, že si objednal fresh pussy, ale fresh pussy mu neprišlo. Čo ti to je, nie je zlé. To nič. Do piče. Idem kuriť. Tebe to čo je za rička toto? No do piče.